Neviem, ako úplne presne to porozprávať. Tento príbeh, čo rozpovedal Adam a Zuzana, je jeden z dôvodov, prečo vôbec organizujeme v Martine Dni architektúry tento rok. Asi budem trochu sa rozcitliviem. Tí, čo ste architekti a máte blízko kultúre, budete možno že rozumieť. Tí, čo ste skôr laická verejnosť, skúste ma vypočuť a skúste si to potom v kľude nechať precítiť to. Je mi jasné, že ako architektovi, že tá budova, o ktorej sme akorát hovorili, nie je ľahká na to, aby ju človek mal rád. Je to brutalistická architektúra, nie je to od slova brutálny, je to od slova betón brut, čo je akby surový pohľadový betón a taká bola tá fasáda. Ale ono to tak je s každou stavbou. V každom momente nejaká stavba je najprv nová a častokrát zaujímavá a pekná a nová. A potom začne byť najprv stará a potom veľa ľudí vlastne má pocit, že je len stará a možno, že ju netreba. A až potom príde ten moment, kedy si začneme vážiť, že má nejakú hodnotu a že vlastne si ju chceme nechať napriek tomu, že je stará. Nie všetky budovy majú zmysel si nechať. Ale keď nepočkáme tú chvíľku a nevieme si uvedomiť, ktorá z tých, alebo nevieme počúvať tých, ktorí tomu rozumejú, ktorá z tých budov je dobrá a treba počkať, tak potom nám ostávajú prázdne mestá plné polystyrenových farebných fasád. V Martine sme prišli o veľa stavieb takto a je to presne preto, že nepočúvame a potom sa divíme, že máme prázdne škaredé mesto. Tak ako sme prišli o Martinskú synagógu do Studenska, boli na prehliadke, o ktorej rozprával Igor Dobrovoľný, tak ako sme prišli o tento dom, takých je v Martine veľa. Ak máte akým spôsobom prispieť k tomuto, buďte citliví, počúvajte a vážte si to málo, čo máme, lebo keď si aj to dáme, tak nám neostane nič. Ďakujem. Aj budeš môžeš. Dáme také výzvu. Poďte ste na to. Pozitívne. To tiež nemám úplne pozitívne, že je tam vtip, ale pozitívne nie. Ale tá farba je teraz taká veselá. Dobre. Ďakujem za bezpečnosť. Čiže ďalej by som rád uviedol Lukáša Plesáka. Lukáš je statik a tam to ukončím. Je to človek, s ktorým som tak nejak náhodne spolupracoval a zanechal to vo mne dojem. Dúfam, že to sprostredkuje on vám. Ďakujem, Martin, za úvod. Maťo, treba ten mikrofón trošku stiahnuť, lebo tak pošle. Hej? Vypištieval. Treba stiahnuť mikrofón? Počkaj chvíľočku, skúsime ten mikrofón vypištieval. Ideš hovoriť voľne. Hovorím, raz, dva, tri. Počkaj, teraz hovoríš. Síkavky. Raz, dva, tri, síkavka. Spíja sa, že vzadu počujú. Vzadu počujete, dobre? Áno. Áno, pravia, že áno. Už mi tu beží prezentácia. OK, ďa späť. Vrátime. To asi nenatlačím do sekundy. Dobrý deň, Martin, ďakujem za uvítanie. Si ma tu vítal ako Votrelca, statika medzi architektami. Vo svojej stavebnej praxi sa spravidla venujem 3 základným oblastiam, a to je, ako Martin spomínal, statika a diagnostika oceľových a drevených budov. Je to potom stanovenie požiarnej odolnosti stavieb a výstavba škôl a škôliek v Nepálskych horách. Počas výskumu sme sa so svojimi kolegami venovali napríklad aj takýmto spriahnutým drevobetónovým doskám, stropným doskám, ktoré sme vystavovali účinkom vysokých teplôt. Spravidla sme vždy vystavili konštrukciu až do stavu kolapsu, takže sme boli schopní vlastne pozorovať, čo sa deje so stavbou tesne predtým, než sa zrúti, a mohli sme navrhnúť rôzne potrebné opatrenia.
Ako asi aj vy viete, vystavenie každej budovy účinkom vysokých teplôt je silne nelineárny problém, takže vlastne tieto úlohy riešime častokrát metódou konečných prvkov alebo metódami step by step, to znamená, že sledujeme, čo sa v stavbe deje každých napríklad 20 sekúnd počas horenia. Môžeš prepáčku, poprosiť ťa? Nefunguje to správne. Nebolo ma počuť? Nie, poď to tak. Skúš ešte raz? Áno, skúšam. Môžeš, nech sa páči. Dobre. Takže tu vidíme vlastne obrázok, že teda zapálime všetko, čo sa dá, radi to robíme. Tešíme sa, aj keď to vybuchne, pálime domy, pálime stropy, testujeme kadejaké nosné prípoje a takisto aj vozidlá, ktoré napríklad zapalujeme a sledujeme zvýšenú dymivosť a ich bezpečnosť pri horení v uzavretých priestoroch, ako sú parkovacie domy a podobne. Tu je ukážka požiaru bratislavských potravín, kde sme diagnostikovali stavbu po horení malej pekárne na pečivo. Smolou bolo to, že ventilačný systém dostal informáciu, že horí, začal vetrať na plné obrátky a rozšíril vlastne požiar po celej tej stavbe, lebo neboli použité požiarne klapky. Okrem teda stavieb, ktoré sú vystavené požiaru, diagnostikujeme aj stavby, ktoré sú vystavené hubám, plesniam alebo iným napríklad mechanickým zaťaženiam, ako je náraz vozidla, výbuch plynu, úder blesku a podobne. Tu je projekt, ktorého sme sa účastnili v roku 2022 v októbri s organizáciou Človek v tiesni, kde sme rekonštruovali a diagnostikovali nepoužívané školské stavby na ukrajinskom vidieku, ktoré sme vlastne repasovali a prerábali na bytové jednotky pre ľudí, ktorí stratili bývanie počas vojnového konfliktu. Tam sme teda zažili kadejaké zážitky. Tu sme napríklad s deťmi v bunkri 5 metrov pod zemou a bolo to až neuveriteľné, ako dokázali duchaplné pani učiteľky nahnať až 280 detí za 6,5 minúty do tohto bunkra. Takisto kadejaké zaujímavé konštrukčné detaily sme sa naučili tiež. Ako som spomínal, venujeme sa aj výstavbe škôl a škôliek v Nepále. Jednou z hlavných takých pohnutok je to, aby sme pomohli Nepálu tomu, aby sa nemenil z toho naľavo na to napravo, čo je spôsobené vlastne masívnou výstavbou stavieb zo železobetónu. Preto sa venujeme výstavbe stavieb škôl a škôliek z prírodných materiálov. Tu sú dva naše projekty, je to bambusová škola s hlinenými omietkami, alebo je to škôlka, tuším v obci Mádeftar, ktorá je z hutnenej hliny. Všetky tieto prvky majú takisto zakomponované konštrukčné prvky, ktoré bránia zrúteniu stavby počas zemetrasenia. Takisto robíme recykláciu starých konštrukcií, tu je napríklad škôlka postavená z oceľových rámov, tie sme demontovali, geometricky upravili, zrepasovali a použili napríklad na zastrešenie takejto škôlky, ktorú sme tiež postavili z hutnenej hliny. Okrem účinkov zemetrasenia je teda veľkou patáliou v Nepále tlak vetra, nakoľko staviame stavby vo výškach asi 2000 až 4000 metrov nad morom. Len tak pre porovnanie, základná rýchlosť vetra pre návrh stavieb na Slovensku je asi 100 km za hodinu, v Nepále je to asi 230 km za hodinu. Bežný Nepálec alebo staviteľ nemá prístup k odbornej literatúre alebo normám, avšak Nepál je posiatý takýmito plagátikmi, kde sa vie dozvedieť vlastne, že aké sú základné princípy, ako stavať konštrukcie, ktoré sú seizmicky odolné. Toto je typický nepálsky Hornbach, potraviny a kaderníctvo súčasne, z čoho teda vyplýva aj ten výsledok, že pracujeme mnohokrát s veľmi nekvalitnými materiálmi, čo sú skrutky, klince, betonárske výstuže. Samotný betón je veľmi nekvalitný, ten používame len do seizmických pásov vystužovaných. Takže vlastne všetky konštrukčné komponenty si testujeme priamo na stavbe, robíme si napríklad mechanické ťahové skúšky, chemických kotiev, testujeme si rôzne zmesy fasád, ako sa chovajú pri vystavení účinkom slnka, UV žiarenia a tak ďalej a následne ich komponujeme do stavby. Tu už vidíme hutnenej hliny s malou prímesou cementu, aby sme zvýšili jej vlastne vodeodolnosť. Tieto steny sa hutnia po takých 20 cm pásoch, vytvára to takú veľmi príjemnú štruktúru na povrchu tých fasád. Miestna komunita nám pomáha nielen manuálne, ale už aj počas celého procesu projektovania, čoho výsledkom je to, že každá naša škola je vlastne šitá priamo na mieru konkrétnej komunite a konkrétnym vlastne deťurencam, ktorým skracujeme napríklad dochádzkovú vzdialenosť do školy z 2 hodín na 20 minút.
Nakoľko sa jedná o prírodné stavby, treba sa o ne starať. Tu vidíme našu bambusovú školu po 5 rokoch užívania, takže do dosahu malých Nepálčat je úplne zničená. Takže po dvojmesačnej rekonštrukcii teda vyzerá následne. Tam sme vlastne 2 mesiace rekonštruovali fasádu, spevňovali povrchy a podobne. Toto je už samotné kolaudačné konanie, toto je zástupca miestneho stavebného úradu. Ovenčený zvončekmi a bubnom, takže vždy je to veľká veselica a radi sa tam potom aj vraciame ich pozrieť zase, že ako sa majú. Záverom by som vám povedal, že čokoládové oči nepálskych detí sú vysoko návykové, sú to veľmi veselé deti a veľmi milí ľudia, ale existujú takisto aj iné vysoko návykové látky, ktoré sú v mojom prípade sladkosti od spoločnosti Sedita a tie ma teda vždycky privedú naspäť na Slovensko a mám možnosť napríklad aj dnes vám o tom niečo povedať. To je všetko, ďakujem za pozornosť. Wow.